Bartečko v zápätí, Hosol, gól! Gól! Je tam gól! 13 sekúnd pred koncom! Gólovým spasiteľom je kapitán Ľubo Bartečko. Najprv Marvel. Zastavil ho Radivojevic, ešte jedna strela Picara. Ľubo Bartečko! Tak zaskočila, nezaskočila. Ja som s tým aj počítal, ako ja som vedel o tom, my sme sa o tom rozprávali s manažérmi a s trénermi, takže zaskočiť ma to nezaskočilo a taký hokej proste. Hráčovi skončí zmluva a tým pádom buď dostane novú, alebo ide niekam inám, takže komu to pre mňa teraz je úplne niečo nové, ja som sa na to tešil, takže je to dobré. Čo? Asi tie ambície klubu, ktoré na ďalšiu sezónu budú mať a je to tá Eurohockey Tour a potom dosť veľa dobrých hráčov sa doplnilo do mužstva, takže na sezónu myslím, že tie play-off ambície sú, takže asi to a potom aj s trénerom sme hodne komunikovali, čo je myslím si veľmi dôležité. Cítil som, že tá dôvera tam bude a tá spolupráca tak je. Neviem, aká veľká zmena bude po tých 10 rokoch, ale určite niečo bude a myslím si, že hrozne veľa mladých hráčov, ktorí budú kvalitných, takže ja sa na to osobne teším. V Sparte, keď som bol v Extralíge, tak veľmi dobré skúsenosti som mal, takže aj preto som sa vrátil do Českej ligy. Hrozne ten hokej sa mi páči, takže je to nová výzva pre mňa a ja sa na to osobne teším. Hrálo a trošku som nad tým rozmýšľal, ale ako ja som bol o tom presvedčený, že toto bude dobrý fit pre mňa a takisto, že budem schopný pomôcť tomuto mužstvu, aby postúpili do play-off a viem, že majú tu veľmi náročných fanúšikov, takže budem sa snažiť, aby sme naplnili ten štadión čo najviac a hrali čo najlepšie hokej. Neviem, uvidíme, ako ja vidím, že tam majú taký ten, kto bojuje, môže prohrať a kto nebojuje, už prohral. A ja osobne, moja hra je taká viac menej bojovnejšia, takže veľmi sa na to teším. Áno, veľmi, akože dával som 3 mesiace som asi robil čisto len na rehabilitáciu a krko, aby ten krk bol v pohode, aby držal celú tú sezónu. A že by nenastali nejaké problémy, ale človek nikdy nevie, čo sa môže stať. 10 týždňov som mal letnú prípravu a všetko krk držal, robil som všetko tak, ako som robil predtým, takže zatiaľ to všetko drží v pohode a myslím si, že to bude dobré. Veľmi dobré, čo si myslím, je veľmi dôležité. Máme tu skvelé bývanie, tuto nedaleko od ulice, takže toto je takisto dôležité, aby rodina bola v pohode, aby boli spokojní a štadión je úplne nádherný a to zázemie je tu skvelé, takže nič nechýba tomu, aby sme hrali dobrý hokej.